Juraj Nedorost. A teraz poviem to, čo videli diváci. Je taký nejaký kouč v terapii tmou. No tak. Ten dialog je tam na začiatku musí byť. A potom ako často? Väčšinou raz za deň. Stačí. Kratučky a alebo obsiahli? Sú tam? Koľko potrebujú tí ľudia? A keď sa vedie dialog, tak terapeut, čo ste v tomto prípade vy, je takisto v tme? Áno, väčšinou áno. Proste tí ľudia sú 7, 5, 10 dní, 12, sú bežne v tme. A to je tma tmúca? Má úplná. Úplná, že úplná. Nič. No a jak trafia na toaletu? Tak ako slepý, ako Stevie Wonder. Ako nevidiaci. Fakt? Proste dopredu vie, že kde je toaleta. Ten priestor je maličký. To vlastne. Je vám sa stalo, alebo to len ja tak teraz vidím, že to je... čo bolo v tých cukríkoch? Na mňa doľahlo. Nejaký prienik by to chcelo. Dobre, mnohí o tom ešte ani nepočuli. Neviem, asi ste to neskúšali ešte? Nie, ani nebudeme. A na čo je to dobre? To ma zaujíma. Šetri. Čo to človeku dá? Tak čokoľvek si potrebuje človek poriešiť. Ľudia prestanú piť, fajčiť, vyriešia si traumy z detstva. Posunú sa ďalej, zistia, akú prácu si vybrať, ktorého partnera, prípadne čistý partner. Jasné, dostať. Keď sa ti nepáči napríklad tvoj partner, ideš tak sa s ním zavrieš na 2 týždne do tmy a taká láska hneď je. Je to tak. My sme urobili aj trochu prostredie. Ja viem, že toto je jeden z zoteňov tmy. A vyhovuje? Môžeme urobiť ešte väčšiu? Môže kľudne, to takto kľudne. Budem sa pýtať laicky a logicky pre tých, ktorí vôbec netušia. Prídem za vami s tým, že niekto mi povedal, lebo vy mi asi navrhnete úplne jednoznačne, keďže to prevádzkujete, odporúčete mi, na koľko dní sa tam zavrieť. Aspoň tých 7-8. Nezblázním sa? Práve naopak, čím človek viac zbláznený, tým kľudnejší vyjde von. Koľko je takých rizikových dní? Prvý, druhý deň človek tak spí skoro stále. Ten druhý, tretí býva taký, bože, čo tu robím? Že radšej som mohol ísť do Chorvátska. Ale bolo by to drahšie. Je to rovnako. A potom vychádza. Už sa začína ako keby tá premena mysle. A keď človek ukludní tie myšlienky, stíši sa, tak vtedy vlastne sa čiastočne sa otvorí tretie oko. Môže, nemusí. A človek má také úžasné spomienky z detstva. Neskutočné, keď bol malinký, úplne, že jasle, ako detská škôlka. Tak. Keď ľudia odchádzajú od vás, už v tú danú chvíľu vidíte zmenu? Určite. To ja robím vám aj rozhovory s tými ľuďmi, keď vyjdem. Zasvietili sme pre istotu, hej. Keby ste sa necítili dobre, tak povedzte. Ja rád chodím do tmy, takže... Boli ste už aj vy? Koľkokrát? Veľakrát. Koľkokrát dostávajú jedlo? Je aj toto terapia? My nosíme len surovú stravu, teda živú stravu, šalatiky. Zajaca. Chyť si ho. Čiže vlastne to taký detox zároveň, akože aj pre to telo, aj tú dušu. Čiže sú na nášťavách, také smoothieky, robíme to také mixované ovocie so zmedom a s vodou. A už sa opýtam poslednú otázku, do akej miery je dôležitá dôvera voči vám? To znamená, vy mňa zatvoríte do úplnej tmy a vy máte kľúčik od tej tmy. Nie. Tie dvere len zatlačíte, ste vonku. Čiže kedykoľvek sa vám to môžem nepáči. Môžem to ukončiť, je? A zvyknú tak ľudia, že vyjdu von na chvíľočku, kúknú a zase zalezú na 3 dní náspäť. A nie je to prekážka v tej terapii? Ani nie, lebo niekto odíde skorej. A končí sa to tým, že poviete, dobrý deň, je streda, 9 hodín. Väčšinou deň. Údak sa hlási. Prosím, sú párové terapie? Ale tam je prienik. Čakáme vás. Tam je prienik. Môžu byť teda aj dvaja? Chodia aj páry. Ale mal by to byť pár. No a čo my sme? Je to lepšie. Ale v rámci zdražovania elektriky je toto dobrý podnikateľský záver. A už bol aj politik nejaký u vás? Politik už bol? Že či sa neoplatí... Lebo keď nie, nám dám zoznam. Takže aspoň na nejakých pár mesiačikov, keby ste ich nezatvorili. Že? No, pre týchto ľudí by to malo byť povinné. Juraj Nedorost je ten, ktorý lieči tmou. Ďakujem veľmi pekne.